Čaute ľudia. Vítam vás u nového videjka a v tomto videjku budem hodnotiť mapy z hry Geometry Dash, takže dúfam, že si toto videjko užijete a poďme na to. Čaute ľudia, dneska vítam u nového videa a v tomto videu si budeme hodnotiť tieto mapy v Geometry Dash, takže poďme na prvú, X-Step. Budem to hodnotiť podľa toho, že budem to hodnotiť podľa výzoru, ako to vyzerá, potom ako hudba a potom hrateľnosť, čiže to zábava. X-Step. Pre mňa C. Hudba je tam v pohode asi, výzor je v pohode, ale neviem, zábavné to asi neviem. Polargeist. Milujem Polargeist, takže Bčko. Hexagon Force. Má tam dobrú hudbu, ale hrozná, takedy ne. Bčko, ale je to horšie než Polargeist. Prestart, milujem. Nie sa o čom baviť. Mašina, milujem tiež. Hej, možno je to trošku Ačko možno. Cicles, nenávidím. Ten, kto hral Cicles, amatora, tak Seven Seas. Je to ľahké, ale Cčko. Hral som World, ale to budem hodnotiť lebo budem iba hodnotiť Space Pirate, napríklad toto je dobré, alebo Frontline je dobré, ale inak tieto sú ostatné úplne shity. Takže to rovno dám sem. Dobre. Time Machine. Dčko. Ako v pohode. No nie je to... nemám to rád. Glutterfunk. Cčko. Airborne. Dčko. Power Trip. Cčko. Clubstep, nenávidím Fko. Jumper, to je dobrý Ačko. Electrodynamics, to je Bčko. Stereo Madness Sko. Najlepší. No, Prestart najlepší. Deadlock. Dčko. Blast Processing, to mám rád docela. 50% najhorší, takže Bčko. Nokem, to mám tiež rád. Sko. Theory of Everything. Bčko. Finger Dash. Sko, teda Ačko. Can't Let Go, to mám v pohode asi. Bčko. Viking Arena, nenávidím Cčko. Base After Base, Cčko. Bacon Track. Nie je to Sko, Ačko. To milujem Sko. Toto. Neviem, nemám rád tie spiny, to by som dal, že chcem. Dry Out, to je dobré, celé. A toto, to neviem čo bude. Theory of Everything. Fko. Tak toto je môj tier list Geometry Dash map. Ďakujem ľudia za zhľadnutie, choďte si pozrieť moje ďalšie videjka, dajte like, odber, zvonček a vidíme sa na ďalšom videu. Takže čaute.